Adriana Holejová je jedna z našich, dovolím si tvrdiť, najlepších spojok v súčasnosti, aké máme. Tebe sa darilo aj v tom prvom zápase v Portugalsku, aj dnes si potiahla. Čím to bolo, že nám nevychádza tá koncovka? Sú tie portugalské brankárky také dobré, alebo v čom je problém? Myslím si, že je to vlastne o tom, že sme si mali viac podržať tú strelu a nemali sme strieľať na tú prvú dobu, takže v podstate si myslím, že brankárka sa určite dala poraziť, len nemali sme to šťastie premieňať tie šance. Čím to bolo, že sa ten zápas zlomil? Že my sme vlastne ho mali vo svojej režii celý prvý polčas, potom aj začiatkom druhého a začalo sa to zase lámať, až nakoniec sa oni dostali do psychickej výhody. Tak vlastne podľa mňa bol problém v tom, že sme mali veľa technických chýb v okamihoch, kedy sme ich mať nemali a to sa vlastne vypomstilo. Takže tak. Asi veľmi sklamaná, pretože dnes nás ťahali aj fanúšikovia v Topolčianskej hale. Atmosféra tu bola veľmi výborná, takže ja chcem poďakovať fanúšikom, ktorí prišli a že nás takto pozbudzovali a určite sme sklamané, že sme to nevyhrali. Mika Trunková, aj v obrane, aj v útoku, naša najlepšia strelkyňa vlastne ako pivotka. V čom bol tento zápas iný ako ten v Portugalsku? Lebo začali sme ho teda oveľa lepšie, aj bolo vidno to odhodlanie, že ideme si my pre body. Tak pozerali sme si video a myslím si, že v prvom počase bola dobrá obrana, čo z toho sme vychádzali, z toho sa dávali aj góly. V druhom počase opäť nás položili tie také nevynútené chyby, na ktorých musíme popracovať, ktoré nám aj tréner prizvukuje, že nemáme strácať ľahko lopty, lebo nás to potom stojí vlastne gól, ale myslím si, že tréner dal dobrý systém, len treba sa do toho dostať. Čiže ešte sa tak zžívate zo vse. Áno, tak ukázal nám niektoré veci, čo on chce s nami robiť, aj obranu nám trošku pozmenil a treba tomu čas dať, aby sme si vlastne na to zvykli, je to iný systém, ale myslím si, že je veľmi dobrý. Mne sa zdá, že troška v obrane nám viazne komunikácia, čo sa týka preberania pivota. Áno, to je pravda, lebo vlastne niekedy nepočujeme zo strany a vlastne podbehuje nám tam, ale je na čom ešte pracovať a myslím si, že to do ďalších zápasov len zlepšíme. Definitívne ste prišli o šancu postúpiť. Mení to niečo na tom, alebo teraz je prvoradé to sa s istým systémom? Nemení to nič, pre nás je dôležité sa vlastne zohrávať aj s trénerom, aj s dievčatami, lebo zrazov je málo a do každého zápasu pôjdeme tým, že chceme vyhrať, aj keď tie šance vlastne už nie sú pre nás. V tom druhom polčase tam bolo asi 15 minútové ticho bez gólu a kým portugalská lavička úplne žila, tak vy ste boli také trošku, no jak to povedať, mlkvé. Čím to bolo, že ste sa nedokázali možno tak nejak vybičovať? Tak nevedeli sme hlavne trafiť bránu, dať gól, presadiť sa, lebo tam Portugalčanky dobre bránili, na čo sme my sa nevedeli presadiť, ale treba si to pozrieť a treba sa posunúť a poučiť z toho ďalej. Netýka sa to teba, ale nechceli ste sa ako hráčky predviesť pred novým trénerom? Nemal tento dvojzápas proti Portugalčankám vyzerať inak? Nemyslím, že by sa chcel niekto predvádzať. Chyby sa robia. Chápem, ale hecnúť, ja si myslím, že každá bojujeme za každú, aj keď to možno niekedy tak na ihrisku nevyzerá, ale myslím si, že sme dobrý kolektív, hlavne sme mladý kolektív a vždy je na čom stavať a či sa chceme predviesť pred trénerom, tak každá hráčka chce ukázať, že chce ísť na palubovku, no nie vždy to vidia, ale tréner nám vlastne prizvukuje to, že je jedno, koľko hráš, ale dôležité je, čo na tom ihrisku necháš. Vladimíra Bajčiová, ďalšia z našich najlepších spojok, dovolím si tvrdiť. Išli nám tie preskoky, presne to, čo tebe vyhovuje, perfektne si režirovala hru. V čom sa zlomil ten dnešný zápas? Pretože ten úvod bol úplne iný ako v Portugalsku vo štvrto. No, myslím, že sa to zlomilo hlavne v tom, že ten druhý polčas sme, zrejme, nehrali sme tak, jak ten prvý polčas a nepremieňali sme šance. A to isto bolo aj v tom Portugalsku, že tam sme mali strašne veľa zahodených šancí a myslím, že hlavne to rozhodlo, lebo nemyslím si, že boli až tak do nejaký level vyššie alebo lepšie ako my, takže myslím, že to rozhodlo hlavne. Ich brankárky sú také dobré? Neviem, ako hovorím, je to o premienených šancách. Musíme premieňať šance z čistých zo šestky alebo sedmičky, to musíme jednoznačne premieňať. A keby sme aspoň polovicu premenili, bolo by to oveľa lepšie. Čo sa deje s našim manšaftom v takej fáze, keď sa láme zápas, keď my vlastne vyhrávame, oni začnú doťahovať, už je potom vyrovnaný stav a otočia to. Čo sa deje v takých chvíľach? Mne to príde také, že ostanete strašne ticho, ako tak ako vyplašené, alebo čo, že nie je tu nikto, kto by zreval a povedal, babík, ukludníme to?
Ako myslím, že v porovnaní akože s minulosťou, tak musím povedať, že sme sa z toho dokázali zdvihnúť, či už v jednom zápase alebo v druhom zápase, lebo predsa v Portugalsku sme prehrávali o 7 gólov. Takže myslím, že sa z toho vieme zdvihnúť a teraz momentálne máme všetko nové, takže budeme na sebe pracovať a myslím, že to pôjde stále len lepšie a lepšie. Aj to, že je všetko nové, že vlastne malo určite svoj vplyv. Áno, určite to má vplyv. V útoku, ale je to zatiaľ dosť chaos a bolo to aj nezvidno. Máte aj vy z toho taký pocit niekedy, že neviete úplne, že... Tak momentálne pracujeme na novom systéme, čiže myslím, že to bolo aj skrz toho, ale tak pomaličky sa predsa len 4 dní trénovania na mne spravia rok alebo to, takže určite to bude stále lepšie. Ak by sme to mali porovnať s tým zápasom, ktorý sme hrali vo štvrtok v Portugalsku, tak úvod sme mali my teraz v rukách, ako keby to opadlo z nás, aj to domáce prostredie možno. V čom sa to zlomilo? Lebo prehrať takto rozbehnutý zápas, to je, nechcem byť blbá, ale umenie. A v druhom polčase sme zahodili príliš veľa šancí. Tam bolo základ, to je to, prečo oni otočili. Museli sme trochu improvizovať s obranou, strieda obrana útok, lebo bolo príliš veľa vylúčení v zápase. Nemohli sme riskovať, obidve pivotky mali už po 2 minúty. Čiže tam bolo to vidno trochu chaotické, ale rozhodujúca fáza bola to, že sme dali iba 21 gólov. Držala nás aj Aďa Medveďová dnes veľmi. Myslím si, že bola obrana lepšia oproti tomu, aká bola v Portugalsku. Bola agresívnejšia, ale to z toho vyplývali potom tie vylúčenia. Samozrejme, že tým sa zohráva dokopy aj s novým trénerom, s novým realizačným tímom. Sú tu niektoré nové tváre, ale čo bude treba v budúcnosti možno zlepšiť v takých tých zlomových momentoch, aby sa nám toto nestávalo? V prvom rade si musíme zápas zanalyzovať, aby sme sa vedeli baviť o budúcnosti. Ale keď mám to takto čerstvo v hlave, myslím si, že potrebujeme zefektívniť koncovku, to je základ. Ste aj sklamaní? Nečakali ste, že hráčky sa budú chcieť ukázať pred novým trénerom? Sklamaní, nechcem to hovoriť hráčky, oni všetci by sme chceli vyhrať, nehovoríme tu o hráčkach. Sklamaní, sme smutní z toho, že sme nevyhrali, to je samozrejme, ale nechcem povedať, že by ma niekto sklamal z Rusu. Lebo naozaj brankárky máme skvelé, ukázalo sa to aj na majstrovstvách sveta, už kde Vicky Oguntová má 19 zákrokov, my prehráme zápas. Dnes opäť Aďa aj Soňa to zachraňovali, ale ten útok je veľmi slabý. Ako som povedal, si myslím, že sme zahodili príliš veľa vyložených šancí, to je hlavne zmeniť kľud v koncovke a niekedy sme zakončovali príliš brzko, mohli sme v útoku pohrať trošku dlhšie. Mne tu chýbala troška možno nejaká osobnosť, ktorá v takýchto fázach, keď sa to láme, keď ostane obrana ticho a je tam taký ten moment, keď oblejú celý manšaft vodou, ktorá by to zobrala nejak na seba, hecovala tie baby alebo čo. Javí sa už niekto zo súčasného kádra na takúto pozíciu? Neviem povedať, teraz väčšinou sa to vykrištalizuje až po nejakom vyhratom zápase, čiže teraz asi to skôr je také, že čakáme, kto to vezme na seba, asi kto skúsenejší hráčok, kto to potiahne aj v takýchto zápasoch, keď sa nedarí. Je stratená, už to môžeme asi otvorene povedať. Ako sa budú dohrávať tie zvyšné dva zápasy? Dostanú ešte šancu nejaké nové, mladé hráčky? Myslím, že je príliš skoro na to, aby som to vedel povedať. A skôr je to otázka na hlavné trénera. First of all, I am very disappointed because I think that today we have two teams. The team of the first time and the first half and the team of the second half. In the first half, I think we played a very good level with a good defense, good attack, good chances to get goal. But in the second half, our attack was very bad. We lose a lot of balls and maybe we were not able to get a good situation and good 7-6 player in attack to get the best in our attack. So my opinion, we gave a lot of chances to Portugal to win the match. This is over for us for the qualification. We can beat on the championship. So how will be the next matches? So it's difficult now to think about the next matches because we are very very sad, but my job here is try to improve step by step, so I think that we must to recover for the next matches to get the best team for the next and try to fight with more and more and trying to get best performance for the next. In the next matches we have two very strong teams, but
our target must be to improve and no think about the other teams.